Milí spoluobčania, volám sa Pavol Šípoš a vďaka vašej dôvere a podpore som mohol v predchádzajúcom období prispieť k zlepšeniu a skvalitneniu života nás Ružomberčanov. Som rád, že som mohol byť nápomocný napríklad pri výmene okien v základnej škole na Sládkovičovej ulici, rekonštrukcii materskej školy na Bystrickej ceste, navýšení dotácií pre neštátne školské zariadenia, pri vybudovaní detských ihrísk na nábreží Revúcej, zveľaďovaní detských ihrísk na uliciach Kosovo, cesta na Vlkolínec, Ivana Houdeka, obnove ciest a chodníkov, napríklad na ulici Dobaničného, pri rekonštrukcii Domu smútku, riešení problémového bývania na Holého ulici a taktiež som bol spoluiniciátorom myšlienky spracovania štúdie prašnosti pre mesto Ružomberok. Na kvalite života v Ružomberku mi záleží a preto sa po zvolení za poslanca chcem zamerať na tieto oblasti. Rekonštrukcia základnej školy na Sládkovičovej ulici, zveľaďovanie detských ihrísk, budovaní parkovacích miest, v pokračovaní opravy ciest a chodníkov, zlepšenie občianskej vybavenosti, ako je zriadenie lekárne a pošty v našom obvode, vybudovanie oddychovej zóny a cyklistického chodníka popri rieke Revúca. Som jeden z vás a som presvedčený, že angažovať sa vo verejných veciach nie je zbytočné. Preto vás pozývam 15. novembra 2014 ku komunálnym voľbám. Na každom hlase záleží.